Čaute všetci, tu je Braňo Čurý. Dnes mám pre vás na predaj pravý mešťanský byt v centre mesta na Alžbetinej ulici priamo za mnou. Tak poďte sa pozrieť. Byt má 130 m štvorcových plus povalu, má vysoké stropy, vďaka čomu je naozaj vzdušný, je totálne v pôvodnom stave, takže si ho môžete prerobiť podľa vašich predstav, má výhľad do nádvoria a z balkóna priamo na Alžbetinu ulicu. Ak vás tento byt v centre mesta zaujal, ktorý má navyše ešte aj vlastné parkovanie vo dvore, tak sa mi ozvite.